Ahojte priatelia, ja vás zdravím pri tomto videu, pri ktorom som vám chcel povedať nevysvetliteľné moje zážitky, respektíve príbehy, nazviem to strašidelné príbehy, pri ktorých som si nevedel racionálne vysvetliť isté javy alebo veci. Viete, zaoberám sa touto témou pekných pár rokov. Aktívne, mal som skupinu, kde sme vyšetrovali paranormálne javy a duchárina ma zaujímala od malička. Na svete sú veci, možno na ktoré nikdy nedostaneme odpoveď a ktoré možno celý život budeme riešiť, nejaké nevysvetliteľné javy. Veľa ľuďom sa stalo, že mali tzv. Zázraky, že videli akýchsi anielov a takéto veci. Alebo že prežili klinickú smrť, rozprávali, že idú cez tunel, že videli aj takzvaného Boha a takéto veci. Tak som sa teda rozhodol, že vám porozprávam o týchto mojich zážitkoch. Ako som už spomínal, od detstva som sa venoval týmto javom, vlastne duchárine, duchom, paranormálnym záhadám. Asi taký ten prvý príbeh bude, keď sme boli vlastne so skupinou, konkrétne v jednej opustenej budove. Tá budova sa volá nemocnica Zochova, ktorá je prezývaná ako nemocnica hrôzy. A bol som sám na asi treťom poschodí, alebo štvrtom, teraz si to presne nespomínam. A od členov skupiny som bol vzdialený asi 200-300 metrov, vlastne fakt na konci celej budovy, na jednom rohu. A vlastne snažil som sa komunikovať s týmito javmi, alebo ako to mám nazvať, áno. A už tá psychika pracuje, keď, viete, ste sami. Potom je bez baterky úplne proste, len kamera s nočným videním. Tak to bolo také nejak, na mňa to tak vplývalo, že po týchto vyšetrovaniach, nazvem to tak, som mával dosť také blbé sny a zlé spánky a budil som sa s tým v noci, že pri posteli boli nejaké postavy kvázi, že niekto, ako keby tam stáli nejakí ľudia a videl som obrysy. Áno, že môžem to prirovnávať aj k spánkovej paralýze alebo takej vyčerpanosti a takého stresového napätia, že dá sa to racionálne vysvetliť, ale reálne som tie postavy videl, ako boli pri posteli a boli 3-4. A toto bol taký dosť taký nepríjemný, trvalo to asi 2-3 týždne a vtedy som mal strašné obdobie, zle som spával, takže neviem, asi som bol až moc zažratý do tejto duchariny a tieto veci sa mi, tak som bol proste obalamutený, tá moja hlava bola tak obklopená týmito javmi. Viete, keď sa niečomu venujete veľmi veľmi aktívne, až to preháňate, tak sa to môže fakt stať, že sa vám to bude, reálne budete vidieť aj kadečo. Kadejaké veci, čo si neviete predstaviť možno, alebo predsa tá spánková paralýza. Samozrejme, spánková paralýza sa dá racionálne vysvetliť, je to deficitom vyčerpanosti, je to vlastne vyčerpanosťou organizmu. Áno, keď človek má stresové obdobie, je vyťažený v práci, vyťažený v rodine, nezvláda isté veci, zle spáva, má zlú životosprávu, tak sa mu deje spánková paralýza, čo je úplne bežná vec. Myslím, že nič také záhadné na tom není. Na spánkovej paralýze, keď sa to dá prirovnať k astrálu a aj troška možno k lucidným tým snom, že je to taký prelom, že nočné mori a toto, ale Toto asi bola pre mňa taká vec, že existujú skupiny lovcov duchov, ako som spomínal už v predošlých videách. A vlastne títo lovci duchov, teda vyšetrovateľe paranormálnych javov, sa snažia zachytiť dôkaz ducha, dôkaz týchto javov, že existujú. Ale na úkor toho, že vlastne je to provokácia, ak aj tieto javy existujú, tak je to čisto provokácia týchto javov, týchto vecí vlastne. A ak teda aj tam niečo bolo v tej nemocnici Zochovej,
A ja som to teda vyprovokoval, tak je možné, že týmto vlastne, týmto pádom sa to na mňa mohlo prilepiť, na moju auru, alebo ako to nazvem, na moju schránku. A mohlo ma to týmto štýlom strašiť. No. Potom v rámci nočných môr alebo spánkových paralýz mal som pár takých hnusných, teda, že som si vravil ty kokos, že úplne to bolo niečo ako už môj koniec, alebo videl som vlastne kvázi moju smrť, ale som sa zobudil, čiže nevedel som, ako som zomrel, len už ako mala prísť tá smrť a som sa prebudil celý spotený a vravím si, čo to bol za sen, čo to bol za hnusný sen a nočná mora alebo čo. A takéto. Niekedy som mal niečo také, že ma škrtila ma nejaká čierna postava alebo nejaká bosorka alebo čo to bolo a tiež veľmi nepríjemné, proste reálne som to cítil, že je to na mne, že je to úplne v mojej fyzickej blízkosti a sa ma to snaží vlastne zabiť a vtedy som sa prebudil v tom momente. Takže je to tiež také, že na tie spánkové paralýzy mám taký názor, že malo by to byť všetko racionálne vysvetliteľné, ale čo ak to tak nie je. A môže to byť nejaký odkaz, alebo ja neviem. Veľa ľudí mi vraví, že alebo teraz sú tie skupiny, čo týchto duchov hľadajú, lovia toto a asi tak vravím, že ja neviem, ale keď tí mŕtvi sú, tak asi nebolo by dobre možno s nimi komunikovať, alebo neviem, že oni tvrdia títo ľudia, že oni im dokážu pomôcť, ale oni nedokážu pomôcť, lebo cez nejaký prístroj, keď rozprávajú, cez ten nejaký nahrávač alebo nejaký EMF meter, čo má tie elektromagnetické frekvencie a nahrávače zvukov, ako tomu človeku, ako tomu duchu, teda tej duši, ako môžete pomôcť, keď takto s ňou komunikujete, to je úplne blbosť, ja neviem, že vraj existujú médiá, že sú proste ľudia, ktorí sú senzibilní a vedia komunikovať s týmito energiami, s týmito entitami, s týmito dušami, ale niektorí tvrdia, že nemusia pritom vôbec s ním rozprávať fyzicky, že oni to vedia proste cez meditáciu a cez takéto veci, áno. Dobre, mám voči takýmto ľuďom rešpekt, ale nechápem tieto skupiny, že robia to pre slávu, alebo prečo to robia, oni vlastne, teraz si zoberte, že ste duch, prídete, hej, že ste duch, ste na cintoríne, ty kokos, lebo keď zomriete, pochovajú vás, tak ostanete na tom cintoríne ako duch, ja neviem, ja myslím, že teda by som sa snažil vrátiť domov, alebo tam, kde som mal rodinu, blízkych, známych, neviem, ale nemohol by som určite na cintoríne, kde iba moje fyzické telo, proste úplne blbosne. A teraz si zoberte, že ste ten duch a za vami chodí každý deň nejaká skupinka vo večerných hodinách a chodí vás vyvolávať, alebo čo. A že si tu, ako sa voláš, povedz nám nejaké meno, jedno s druhým, áno, že dobre, venoval som sa týmto veciam, aj som ich robil, ale som zistil, že to je proste blbosť, lebo to je provokácia, ak to teda existuje a takýmto veciam sa treba nie že vyhýbať, ale netreba ich vôbec vlastne riešiť, netreba ich vôbec otvárať takéto veci. Takže toto bol odkaz pre všetky skupiny, čo sa venujú týmto veciam, že nie je to dobré. Vôbec to nie je dobré, môže sa to karmicky vrátiť, alebo ako môže sa vám nejaké nešťastie prihodiť v živote, neviem. Ja keď som sa venoval týmto veciam aktívne, tak úplne som mal nešťastie, vyhýbali sa mi kamaráti doslova. Proste tak o mňa braveli, že kam chodím, tam nosím smolu a tieto veci, že ako keby taká negativita bola na mne nalepená, čiže určite nie. To je to vlastne proti Bohu, nie je to dobre. Na to sú iné bytosti, aby mohli takéto veci robiť, nie obyčajný človek. A ja si myslím, že úplne neobyčajný nejaký človek, čo ide hľadať týchto duchov, že a s kamerou v ruke a s takým zariadením, že by pomohol, to je iba za tým cieľom, že zachytiť, nahrať a dať to na YouTube, alebo čo, ale nie z toho hľadiska, že
idem tomu duchovi pomôcť. Kebyže mu chcem pomôcť, tak to nezviditeľňujem, nenahrávam to a neviem aké veci, idem tam proste, chodím tam každý večer, ale robím to pre vlastný pocit a pre pocit toho teda ducha, alebo čo to je. Takže toľko to k tomu. Dobre, toto bude asi všetko k tomuto videu. Som vám takto skrátke povedal, aký mám na toto názor. A v ďalšom videu si môžem povedať reakciu na vaše strašidelné videá. Teda vaše strašidelné príbehy, takže majte pekný večer a ahojte.